No, zdravím, dámy a páni. V tomto videu by som sa krátko vyjadril a informoval ohľadom postupu okresných úradov odborov cestnej dopravy a pozemných komunikácií pri vydávaní povolenia na výkon povolania prevádzkovateľa, či už cestnej nákladnej dopravy alebo osobnej dopravy a licencie spoločenstva. No, v minulosti, ako som informoval, teda som podal podnet na okresnú, respektíve krajskú prokuratúru v Žiline. Jednak teda žiadosť o upozornenie a aj potom podozrenie zo spáchania trestného činu. Aby to teda preskúmali, posúdili a nech sa to teda ujasní. No, išlo o to, že či tie okresné úrady, odbory cestnej dopravy majú čas na vybavenie agendy 90 dní, tak ako je riešené príslušnom nariadení Európskeho parlamentu, alebo 30 dní, s tým, že teda ešte sa to môže predĺžiť v odôvodnených prípadoch. No to rozhodnutie, ktoré nám bolo doručené na Združenie Komplex Centrum, je také, že je nadradené nariadenie Európskeho parlamentu tomu zákonu o cestnej doprave. No a teda, že to bolo v poriadku a že postupoval úrad správne. No ja len ešte teda takto názorne som dal ten paragraf 50 konania v zákone o cestnej doprave. A teda ako to tu je. Takže si na to pozrieme. To je ten odsek 1. Ak ďalej nie je ustanovené inak, na konania podľa tohto zákona sa vzťahuje všeobecný predpis o správnom konaní. No a tu máme odvolávku teda na to číslo 64 a tej odvolávke je v zákone cestnej doprave je teda to číslo 64 v takomto znení. Zákon číslo 71/1967 zbierky o správnom konaní, zátvorke správny poriadok, znení neskorších predpisov. No nemám tu celé to odôvodnenie so sebou z prokuratúry v Žiline, avšak teda volal som ešte aj na ministerstvo dopravy s príslušným kompetentným pánom. No a on mal teda taký názor, taký istý ako tá prokuratúra, s tým, že teda s takým zdôvodnením, že ak nie je v osobitnom predpise uvedené inak, teda takáto formulácia, tak mi to hovorí teda telefonicky. No a že je to v poriadku, lebo že sa všeobecne teda postupuje podľa zákona o správnom konaní, to že je ako správne, avšak teda, že ak je odvolávka na iný predpis, tak sa postupuje teda podľa toho nariadenia Európskeho parlamentu. No je možnosť ešte podať na prokuratúru, teda že je taký postup podľa zákona o prokuratúre, no takže to zvážim, čo s týmto, čo s tou odpoveďou. No ja len teda ešte pozerám, že tá formulácia je tu trošku iná. Je tu, že ak ďalej nie je uvedené inak a nie je tu tá formulácia, ak osobitný predpis nejako neustavuje inak. Takže je to o tých slovíčkách, no a ja rešpektujem to rozhodnutie okresnej prokuratúry, aj názor pána z ministerstva dopravy. Jeho meno nebudem hovoriť, aby nedošlo k nejakým možným konfliktom. Takže ako v tomto prípade meno nie je dôležité momentálne. Takže je taká verzia, že to dať na teda v tomto prípade na Generálnu prokuratúru Slovenskej republiky, aby sa to nejako jednoznačne vyjasnilo, respektíve aby sa využili všetky právne možnosti. No. Pretože na jednu vec môžu byť proste aj rôzne právne názory. No. Takže toľko. No a z hľadiska praxe, nejde tu len o slovíčka, ale z hľadiska praxe, ak by bol teda taký definitívny zatiaľ záver taký, že je to v poriadku a že tie okresné úrady majú 3 mesiace na vybavenie a vydanie povolenia, alebo aj zmena v povolení, lebo dostal som aj minulý e-mail, že teda pán podnikateľ už dopravca menil počet vozidiel, čiže týka sa to aj zmeny. No a takisto má odpoveď, že však ešte 3 mesiace oni na to teda majú od podania.
No, takže viem, že to komplikuje život dopravcov, no a dôležité, aby ste vedeli, že ak by teda bol takýto záver, tak je možno ešte podať niekde na súd stanovisko a ten výklad je taký, že záväzné je rozhodnutie Najvyššieho súdu Slovenskej republiky v prípade teda rôznych sporov a prípadov. No len teda, že zatiaľ by som odporúčal, aby ste počítali s tým, že môžu to byť teda tie 3 mesiace a nie tak, ako by ste chceli teda čím skôr, že do 2 do 3 týždňov. No viem, že iné úrady, okrem toho okresného úradu v Žiline, postupujú tak, že do tých 30 dní, že taká je akože bežná prax. Len teda, aby ste neboli prekvapení v tom Žilinskom kraji, že to tam môže trvať aj 3 mesiace. A podľa toho si nejako zariadili svoje podnikateľské zámery alebo aj zmluvy s odberateľmi alebo zmluvy na prepravu. Takže zatiaľ tak. Fajnový deň.